tak už pár dní hovorím, že niečo nahrám, tak som sa konečne k tomu dostala, alebo chcem tomu venovať už konečne nejaký čas. V ďalších takýchto krátkych videách som sa rozhodla, že budem hovoriť o tom, aké analýzy ponúkam, aké balíčky ponúkam, čo vlastne v tej analýze je. To, o čom tá matica je, kde vznikla, ako vznikla, tak som hovorila v živom, vlastne vo vysielaní v YouTube s mojim kamarátom. Kto to ešte nevidel, tak link je v bio. A budeme postupne pridávať ďalšie videá, pretože chcem ísť trošku viacej do hĺbky. Keďže matica, alebo teda maticu už niekto tuto v Čechách alebo na Slovensku robí, ale nerobí ju takouto formou, nevysvetľuje ju. Ja som skorej typ človeka, ktorý bude radšej rozprávať, aj keď toto je absolútne mimo komfortnú zónu, ale o tom to presne je, aby sme prekonávali svoje hranice. Tak ide u mňa nielen o to, aby som vlastne človeku nejakým spôsobom pomohla nájsť tú nejakú životnú cestu, ale aby som ju dal aj do povedomia viacej, pretože je to vlastne jeden úžasný nástroj. Takže pre tých, ktoré to moje vysielanie na YouTube nevideli, tak to ešte v krátkosti zhrniem. Matica osudu vznikla v roku 2006 v Rusku. Jej autorkou je Natália Ladiny, ktorá sa celý život venovala energiám. Vedela, že človek tu nie je náhodou, že v každom človeku je teda nesmrteľná duša, ktorá tu má nejaké úlohy a že každý človek je vlastne nesmrteľná duša, ktorá tu má nejaké úlohy a počas života si nejakým spôsobom má rozpomenúť na to, čo tu v živote má robiť, kto je, odkiaľ tá duša prišla a tak ďalej. Takže vlastne matica slúži na osobnostný rast. A jedna takáto analýza, keď je urobená kvalitne, vám môže nahradiť XY sedení u koučov, XY sedení u psychológov, psychiatrov a tak ďalej. Ja sama viem, o čom hovorím, pretože som si viacerými vecami v živote prešla, stále som niečo hľadala a ja som ten typ človeka, že ak niečo pochopím úplne do detailu, alebo teda dá mi to úplne zmysel, tak si potom za tým idem. A ja si stojím vlastne za tým, čo hovorím. Ja sa ospravedlňujem, budem to takto stopovať, lebo ja a práca s videom nie je úplne to, čo by som chcela. Najradšej by som to rozprávala úplne naživo, ale to úplne nejde, že? Takže ak by som sa mala vrátiť k matici osudu, je to numerologická metóda. Teda základom je, alebo čo potrebujem k tej analýze, je dátum narodenia a kombinuje v sebe ešte energetický potenciál, alebo teda psychologické hľadisko tarotových kariet, konkrétne veľkej arkány, kde je vlastne 22 tarotových kariet. Tu len pripomeniem, že matica osudu neslúži na predpovedanie budúcnosti. Je to numerologická metóda a ukazuje vlastne ten potenciál toho človeka a všetko jeho vlastnosti a tak ďalej. Takže matica je taký duálny systém energií, a keďže každá energia má pozitívny alebo negatívny charakter, je unikátna pre každého človeka. Je to taká mapa duše človeka, ktorú si vlastne tá duša učí ešte pred svojim narodením. Učí si svoje úlohy, všetko, čo tu má absolvovať, učí si ľudí, ktorých v živote stretne, ktorých potrebuje na svoj osobný rast, vyberie si svojich rodičov, ale do tejto hĺbky nechcem ísť. Chcem ísť vlastne k tomu, že tak vlastne je toho taký ten hlboký spôsob seba poznania, by som povedala. Je tam veľa aha momentov, je tam veľa vecí, keď sa človek fakt cíti stratený, pretože v dnešnej dobe veľa ľudí nevie, čo ďalej, kam ísť, kde sa pohnúť, stráca nejaký ten zmysel života, tak tá matica vám v tom, alebo ten, kto s tou maticou robí, tak vám v tom vie krásne pomôcť. Takže teraz už by som prešla naozaj k tomu,
čo zahrňuje teda osobná analýza. Keďže už vieme, s akým posolstvom Maticu vytvorila Natália Ladini, tak vieme, že základom Matice je karma. Karma, niečo vlastne z našich minulých životov, je to nejaká úloha, ktorú sme mali splniť. Naša duša sa všemožne snažila, ale nejak sa jej to nepodarilo. Tak si ju priniesla do tohto života znova. Je tam popísaná komplexne karma, v akom spôsobe nám ovplyvňuje život v negatívnom charaktere, pretože karma je u nás v Matici daná teda negatívne. Tie energie v karmickom chvoste sú negatívne a je veľmi dôležité ich prepracovať do pozitíva, pretože z karmy, pokiaľ tá karma není v poriadku, tak ani tá celá Matica, ani celý náš človek nemôže fungovať úplne jak by som to povedala, proste nedokáže fungovať. Ale karmy sa naozaj netreba báť, nie je to niečo, čo by sa malo v tomto živote opakovať. Je to len to, že duša si nejaké veci pamätá a ťahajú to, ako keby k tej karme, nedoriešenej karme. A aj keď už človek dá tie energie napríklad do pozitíva, tak bude celý život nejakým spôsobom skúšaný. Že či sa zase nevráti o krok späť. A okrem tej karmy je tam vlastne teda aj nový scenár pre život, pre tento život. Teda vám tam vlastne ponúkam alebo popisujem, podľa čoho by ste v tomto živote mohli alebo mali hrať, aby ten život bol lepší, aby ste s nejakým spôsobom napravili tú svoju karmu. Aj keď karma je zákon akcie-reakcie, že takže karmu si zase treba pamätať aj na to, že si ju tvoríme aj v tomto živote. Ďalej tam nájdeme 3 hlavné úlohy, pretože každá duša si pred príchodom na svet vyberá ešte okrem toho, aby sa tu tak nenudila, čo ešte si dá na svoj chrbát. Takže sú tam tie 3 hlavné úlohy. Ja tu mám ešte papier, lebo som fakt dnes tak trošku roztekaná. Takže vlastne tieto 3 úlohy by počas svojho života mala splniť a mám to vlastne v tej analýze vypísané ako teda ten osud. Okrem toho osudu je veľmi podstatný stred Matice, čo je vlastne účel vašej duše. Účel vašej duše spája komplexne celú Maticu, takže okrem karmického chvosta je veľmi dôležitý aj tento účel duše a na to sa sústrediť. Aj keď ovšem nemáme toľko času a máme okrem toho ešte nejaký svoj iný osobný život, aby sme teraz vlastne každý deň sedeli na toho Maticou a hovorili si, dobre, tak toto je pozitívne, toto je negatívne, toto je také, toto je také. Nie, už len to uvedomenie, že aha, tak mám tieto stránky, mám takéto negatívne, ale mám aj pozitívne, tak ako zameriam sa na tie pozitívne, že? A už len taký ten malý krôčik vždy k niečomu, ono tá Matica vás bude volať, bude si hovoriť, že tak ako, dobre, už týždeň si ma nečítala, tak sa troška pozri do toho, alebo aha, zareagovala si v tejto situácii takto, tak prečo? No, budí sa mi dieťa, takže to zrýchlim. Takže okrem tohto tam nájdete svoje talenty, svoj osobný potenciál v pozitívach a v negatívach, keďže každá energia je tam vždy rozpísaná v pozitívne aj negatívne. Potom je tam, uvidíte, alebo dá sa tam vyčítať, ako zlepšiť vašu životnú situáciu, finančnú situáciu, vzťahovú situáciu a odhalí vlastne vašu sexualitu. Okrem toho tam pridávam prognózu na rok. Zase, nemôžeme to chápať ako predpoveď, že toto sa určite stane. Sú tam energie, ktoré keď ten potenciál tých energií využijeme v tom kladnom, pozitívnom spôsobe, tak nám to môže len otvoriť ďalšie cesty, alebo nám to môže náš život posunúť do toho pozitíva a zlepšiť ho. Takže je to vlastne len ako taký ten bonus pre nás, akým smerom by sme sa teda mohli uberať, v akom smere sa nám bude tento rok napríklad dariť. Či sú to financie, vzťahy a tak ďalej. Ešte ďalej pred každou analýzou sa pýtam teda na konkrétny zdravotný problém. Ak
pretože tam vlastne nepridávam komplexnú zdravotnú mapu. Pýtam sa len na ten komplexný, na ten problém, ak tam nejaký je, tak sa pozriem do tej mapy zdravia, vašej mapy zdravia a pozriem sa teda na tú konkrétnu čakru a zohľadním tam vlastne tieto energie, ktorú tú čakru ovplyvňujú. Keď vlastne urobím celú tú osobnú analýzu, tak k tomu ako bonus pridávam metódy harmonizácie 5 hlavných čakier. Karmický chvost tam úplne nezohľadňujem kvôli tomu, že už je tam vlastne v tej matici vypísaný, taký, čo by sme mali vlastne v tomto živote, dajme tomu robiť. Okrem toho vlastne, pokiaľ sú tam nejaké choroby, tak píšem príčinu psychosomatických chorôb a dávam k tomu nejaké afirmácie. Takto táto analýza obsahuje 25 až 45 strán. Záleží, čo k nej ešte pridám. Taký základ vlastne stojí 75 eur, alebo teda 1800 českých korún. A potom podľa toho, čo tam k tomu ešte pridám, tak sa tá cena zvyšuje. Takže k osobnej analýze môžem pridať ešte dedičstvo predkov, teda sa vlastne ukáže taký ten komplexný pohľad na tú maticu človeka. O dedičstve predkov budem hovoriť v ďalšom videu. Potom tam môže byť balíček, potom tam je balíček osobná analýza, dedičstvo predkov, komplexná mapa zdravia a potom tam je ešte balíček osobná analýza, dedičstvo predkov, komplexná zdravotná karta a osobná značka. O tom budem ďalej zase hovoriť, čo tá osobná značka je. Osobná značka vlastne je to, keď rozbiehame alebo máme nejaký biznis na internete alebo podnikáme, v akých oblastiach sa nám môže dariť, aké témy môžeme použiť, aký spôsob seba vyjadrovania môžeme použiť, seba prezentácie, ktoré energie sú nám v tomto vlastne v tej našej matici nápomocné. A takže táto cena z tých 75 eur sa môže vyšplhať až na 175 eur. Upozorňujem, že toto sú vlastne úvodné ceny, pretože samotná analýza u mňa není len CTRL-V. Je to o tom, že tam dosť veľa vecí pridávam, trávim pri tom veľmi veľa času a snažím sa tam to urobiť, alebo vlastne sa mi uvidíte, alebo sa mi viete, keď máte tú maticu urobenú, že tam ja v každej časti teda popisujem, čo to je, prečo to je, pretože niekto to urobí tak, že vám dá tú maticu a potom vám povie, no a keď chcete pochopiť lepšie svoju maticu, tak tu mám pre vás kurz. Ale ja si uvedomujem, že nie každý má na to čas. Nie každému sa chce absolvovať nejaký ten kurz a ja sama viem, keďže som robila rôzne postupy v práci, tak tam ma to naučilo, že potrebujem, že iné je, keď ja tieto veci chápem, keď ja sa na niečo pozriem, alebo stačí mi, keď sa spýtam človeka na nejaký problém alebo na niečo, stačí mi, akým spôsobom odpovie, tak už viem, ktorá energia, ako čo, prečo tam môže hrať rolu. Ale niekto tomu vôbec nemusí chápať, niekto to môže brať tak, že ako ja mám takúto karmu, preboha, bude si to ťahať so mnou celý život, ale tak to nie. Takže vlastne každú oblasť vysvetľujem, plus potom nahrávam hlasovky, takže to je ďalší čas, ktorý tomu venujem. A do budúcna tam mám ďalšie ešte vízie a práve preto som si ani tento profil nenazvala Matica osudu, pretože ja neviem, kam ma úplne táto Matica osudu povedie. Viem, že toto je len nejaký ten začiatok, teda ďalší začiatok, pretože začíname každý nový deň. Tak ja uvidím, čo tam všetko urobím, pomením. Uvidím, kam ma to vlastne celkovo povedie. Tým som chcela už slovo povedala x 50 krát. Takže to týmto asi ukončím. A prajem krásny deň. A zajtra sa uvidíme vo videu zas.